Ešte nikdy nemali nezávislí kandidáti v komunálnych voľbách v Košiciach takú šancu ako teraz. A ešte nikdy nebolo také dôležité, aby boli aj úspešní. Nazdávam sa, že aj svojim osobným príkladom, tým, že som sa vzdala kandidatúry na primátora v prospech ďalšieho nezávislého kandidáta Mareka Kažimíra, som túto skutočnosť dala jasne najavo. Tieto voľby môžu byť pre naše mesto prelomové. Môžu potvrdiť nastupujúci trend a síce, že občania vezmú správu veci verejných do svojich rúk a ukážu politickým stranám, že už sa nemienia pozerať na bohapusté drancovanie mestského rozpočtu a lobistické podsúvanie si rôznych projektov. Je dôležité prísť v sobotu k volebným urnám. Vyzývam vás. Urobte si krátku víkendovú prechádzku, navštívte volebnú miestnosť a dajte hlas nezávislým. Mesto vás potrebuje a my potrebujeme vašu pomoc. Ďakujem.